meno je Peter Sarkozy, riaditeľom slovenskej pobočky Constructilo. Ja som svoj život zasvetil IT projektom, venujem sa tomu 20 rokov, primárne SAPu, ale nebolo to vždycky iba SAP. Rozmýšľal som, či to dám dneska v češtine, ale myslím, že jeden z nich sa už bol a asi by nebolo úplne najlepšie, tak to sa ja by som vám chcel dneska vlastne vysvetliť, prečo, kedy som ja pochopil, že testovanie má zmysel. Kedy si som to nepokladal úplne za dôležitú vec, ja sa priznám, aj po tých SAPových a nesapových projektoch som to chápal OK, že výčaci alebo key usery proste nejaké testovanie vykonajú a je to. Ne? Ale v 2009 som si uvedomil, že aké je testovanie dôležité. Možno vám poviem takú jednu malú storku z môjho života, takto som vyzeral, vtedy som nemal vlastní. A v podstate to bolo moje auto. Moje auto, ktorým bola Felicia. A bol som relatívne nový, ešte tedy v IBM. A dostal som na starosti komplet projekt, oblasť financií pre Mondy, také papierne v Ružomberku. Nie je podstatné, ďaleko to bolo 3 hodiny, som sa musel vždycky ísť tým autom každý týždeň do toho Ružomberku a naspäť. A bol to veľmi zaujímavý projekt v tom, že aj na som sa bál, že ma vyhodia z IBM, keď to nezvládnem, lebo vôbec som bol jeden z tých ľahších projektov a bol som tam akoby nový vo firme, tak samozrejme človek je taký nervóznejší. A ten projekt mal niečo veľmi špecifické na sebe. To mali zorganizované testovanie. Tí usery mali 3 fázy testovania. Bežne dneska máte nejaké integračné testy, akceptačné testy, dobre, ešte predtým možno unit testy, ale oni mali skoro 3 poriadne user acceptance testy. Hej, čo som dovtedy ja nezažil. A čo sa stalo vlastne na konci toho projektu? My sme išli live, išli sme na čas, bolo všetko v pohode. A viete, ak je to povolené. Vždycky prídu nejaké tikety, vždycky nejaký problém proste nastane a môžete testovať koľko chcete, ale na niečo sa to zabudlo a nejaký proces, ktorý nebol dostatočne otestovaný. Niečo sa stalo na tomto projekte. Mne týždeň po go-live nechodil žiadny mail. Pár dní po go-live hovorím, OK. Niečo, ja neviem, asi niečo z mojou e-mailovou schránkou. A tak som si poslal Gmail, som si poslal na svoj IBM mail, som si poslal maily, ale všetko fungovalo. Tak som volal tomu, nemali centrálu v Rakúsku. Som volal do Rakúska tomu kolegovi. A on že nie, všetko je OK, nemáme žiadne defekty. Ideme ďalej. To bolo prvýkrát, keď som si vlastne uvedomil, že keď človek dá naozaj effort do toho poriadného, kvalitného testovania, tak sa mu to vráti. Hej. A nemusí potom hasiť neskôr nejaké problémy. Ďalší dôvod, prečo ja si myslím, že dneska je akoby testovanie a automatizovanie celkovo, nielen testovania dôležité, je, že asi to vidíte všetci okolo nás tie náznaky. Tak sa menia naše akoby zvyky, správania a dennom životu. Dneska už mi je normálne v dobe, teraz som tu včera parkoval vedľa, chcelo to odo mňa lístok, aby som vlastne mohol výjsť z toho parkoviska. To už je dneska celkom taká nesvyčajná vec, veľakrát už si to prečíta značku a odídete z parkoviska, pokiaľ ste tam do 3 hodín, do 2 hodín, už nemusíte ani tie lístočky. A nie je to ešte v minulosti, keď ja som bol mladší v tom 2029, tak tam bol vždycky niekto na tej rampe a mačkal ten knoflík. A za mňa napríklad moja veľmi obľúbená firma je Decathlon. A kvôli športovým veciam vždycky mal dobrý pomer ceny výkon. Ale neviem, či ste si všimli na Decathlone jednu vec, že sú lídri, čo sa týka tých RFID čipov. Decathlon vôbec nepoužíva čiarové kódy. A prečo to robia? Ja si myslím, dostaneme sa k tomu. A teraz sme boli nedávno s Martinom na takej konferencii v Poľsku, odporúčam sa, to bola Infoshare, veľmi dobré. A bol tam chlapík, ktorý má bary na plážach v Poľsku, ale pustil sa do takého polo-IT projektu, že vytvárajú také automatické mašiny, ktoré čapujú pivo. Hovoria, že pivo je najhoršie. Vy ste možno vedeli vy, kde máte iný tlak na začiatku, iný tlak na konci a proste, aby automaticky automat načapoval to správne pivo. Tie ostatné alkoholy hovoria, že v pohode, to sa dá namiešať, ale že to pivo je úplne že problém nájsť ten algoritmus, kedy, ako si rovno čapovať. A vlastne do tých všetkých, mal asi 7 barov, myslím, v Poľsku, namontoval tieto automaty a hovoril, že odtedy nevyhodili jediného človeka. Nevyhodili jediného barmana typu, OK, máme automat, potrebujem barmana. A to isté tak robí aj Decathlon, neviem, či ste si všimli, majú tam väčšinou dobre edukovaných pracovníkov
na tej predajni, ktorí vám väčšinou ochotne poradia. Nie, tak sorry, teraz to možno poviem škaredo, ale sú niektoré predajne, typicky tie stavebné odbách na Slovensku, kde tí predajcovia utekajú v Decathlone, majú čas, lebo sa nemusia venovať na pokladni nejakým veciam, nejakým manuálnym procesom, majú na vás čas a milé radi vám pomôžu a vysvetľujú. A to isté presne aj s tým pivom. Nemusím vyhodiť, môj čašník má teraz možnosť sa venovať tomu zákazníkovi, namiešam mu drink, teda keď není z automatu, tak mu namiešam nejaký špeciálny, ktorý si on požaduje a o to tam ide. Ono pri tom automatizovanom testovaní není teraz, OK, vyhodíme 10 testerov alebo vyhodíme key userov. Nie. Umožniť im čas na to, aby sa mohli venovať niečomu s väčšou prírodnou hodnotou. To je zmysel tej automatizácie. Podľa mňa takto rozmýšľajú smart spoločnosti, nie o tom dobre, jasne každý niekde by chcel ako katovať nejaké kosty a teda. Ale tie rozumné spoločnosti si chcú držať tých dobrých ľudí a väčšinou kľúčoví užívateľia sú tí, ktorí poznajú firmu a vyznajú sa v procesoch legislatíve, v tých subsystémov a teda. A udržať sa týchto ľudí proste je problém. Nie? A čo sa týka možno ešte taká na zamyslenie jedna téma, to asi všetci vieme, to nie je teraz nejaká novinka, ale existuje, ja milujem štatistiku, nedal som rád matematiku na škole, ale miloval som štatistiku. A je taká veľmi zaujímavá štatistika, vám ešte má taký lepší názov, že Old Age Dependency Ratio, a ja úplne, či to dokážem dobre preložiť na slovenčine alebo češtine, ale to je v podstate pomer starých ľudí alebo v dôchodkovom veku k populácii, ktorá môže pracovať. Sú rôzne prístupy k tomu, niektorí to porovnávajú s ľuďmi od 15 rokov, niektorí od 16 rokov, niektorí od 18, ťažko povedať. Možno, že aj tu sa teraz v Európe bude znižovať ten vek, keď ľudia môžu akoby nastúpiť do pracovného procesu. A tá krivka je veľmi alarmujúca v tom, že vlastne momentálne sme niekde tu, ten pomer je niekde na 32%, ale v podstate vieme, že tie prognózy podľa toho, ako sa vyvíja demografia, sú veľmi alarmujúce. Všetci vieme, že asi bude kolabovať proste benzínny systém a teda. Ale otázka je možno aj, kto bude pracovať. Česko je, a Slovensko je podľa mňa tiež niekde tu blízko, je jedno z top 3 krajín, kde tento pomer poskočil nedávno o 10 percentuálnych bodov. A sú na tom niektoré európske krajiny, ktoré sú lepšie, ale všetci vieme, že tá populácia stará. A zase automatizácia je jedna vec, na ktorú sa budeme musieť zamerať aj z toho hľadiska, keď sa prejdete po ulici, vidíte v každom obchode alebo v každej predajni, v reštaurácii je nejaká cedula, pomoc vítaná, hľadáme barmana a teda. To není fenomén IT, to není fenomén výroby, to není fenomén predaja služieb, to je v podstate v celej spoločnosti. A my sa tým budeme musieť zamerať. Ďalšia statistika, ktorá ma stále dostáva, je vlastne rast hrubého domáceho produktu v eurozóne. V princípe stagnuje, teraz nás možno čaká nejaká recesia, ťažko povedať, ja nemám kryštálovú kulu, neviem to predpovedať, ale keď si pozriete za posledných rokov ten vývoj a tú predpoveď, tak v podstate vidíte, že akoby ten rast hrubého očistený, infláciu, ten reálny rast hrubého domáceho produktu buď stagnuje, alebo niekde tak jemne kolíše. Ale čo je ešte zaujímavejšie v kombinácii s týmto grafom, je nezamestnanosť. Nezamestnanosť za posledných 10 rokov prudko klesla. Hej? Ja si ešte pamätám časy po komunizme, kedy nezamestnanosť bola koľko? 20%, 25%. Hej? Bolo to bežné číslo. Dnes sme sa dostali na úroveň, myslím, že práve Čechy majú jednu z najnižších nezamestnaností v Európe, Holandsko a teda. A Slovensko tam tiež nie, len sú to také nízkociferné percentá typu 6%. To už niekde zhraničie s tým medzi populáciou, ktorá nechce alebo nemusí pracovať a teda. A vlastne tieto dva grafy nám ukazujú, že asi je tu niečo divné, že na jednu stranu že tá ekonomika stagnuje nebo ešte klesá a na druhú ale nezamestnanosť je stále na relatívne dobrej úrovni. To znamená, že podľa mňa chýba pracovná sila na trhu. Ďalší trend, s ktorým sa vlastne stretávame my
ktorý väčšinou robíme na SAPových, sa priznám, že to je moja láska, som venoval väčšinou tým SAPovým projektom, ale není to úplne iba domena SAPu dneska, je cloudifikácia. A v podstate možno niekto bude tvrdiť, vy máme iba nejaké on-premisové systémy, SAP, etc. Myslím si, že nie je to pravda. Že kto to povie v nejakej akejkoľvek spoločnosti, už si trochu klame alebo klame ostatným. Lebo keď si zoberieme napríklad, ako sa to vyvíjalo na SAPe, to je taký klasický starší landscape na SAPových systémoch, ARKO, väčšinou oddelené, ktorý to mal dom, ale väčšina spoločnosti to mala oddelené. PayPal, on-premise, Business Warehouse, Manufacturing Execution alebo MII, APO, SRM a teda rôzne SAPové produkty, ktoré boli on-premise, či už to mali u seba na nejakom serveri, alebo to mali hostované niekde v nejakom datacentre, OK, ale v princípe to boli on-premise platformy. Čo sa vlastne stalo za posledných ani neviem veľa rokov, možno to ani nie je tých 20 rokov, ako je na tom slajde, možno ten príbeh išiel trošku rýchlejšie. Dneska kto má SAP, SRM. Väčšina tých firiem, čo mali SRM, to majú dneska Aribu, alebo niečo obdobné. Firmy, ktoré mali APO, APO, od SAPu v princípe majú, nehovorím všetky, majú IBP alebo nejakú alternatívu, väčšina z tých alternatív je zase na cloud. CRM, C4C a podobne. Tam síce SAP nie je úplne úspešný na tom trhu, ale tiež viacej menej kto už dneska implementuje klasické on-premisové CRM, XO. A S4HANA, tam je to tak ani nie plná Apple, tam je ešte ťažko povedať produktov SAPových, lebo RPčka akoby je viac. Je Public, je S4HANA na tom Rise, je S4HANA akoby on-premise, tam je to tak ťažké, fragmentované povedať, že úplne ten trend aký je, ale predsa len časť toho trhu odišla na cloud. PIPO, viacej menej začína byť nahrádzané z technologických platform, ktoré plne na cloude, tam si nemôžete vybrať, či bude na cloude, nebude SAP Analytics Cloud. A SuccessFactors je to úspešný na trhu, aj plne cloudový nástroj. A ten business warehouse zase môžeme polemizovať, že OK, čo je to on-premise, ale si tak označili nejaké pokusy tých firiem, ktoré si závali do cloudu a podobne. A prečo to vlastne hovorím, že čo má tá cloudifikácia spoločné s automatizovaným, s testovaním celkovo, prináša to v podstate tieto problémy. Aj výhody, ale aj problémy. Kratšie implementačné cykly. Dneska, keď na SuccessFactore SAP uvoľní novú funkcionalitu, tak v princípe väčšinou vám dá 2 týždne, aby ste si to otestovali. Je tam tzv. QA systém, testovací systém, je tam produkčný systém, do QAčka to dá v podstate v nejakých 3-mesačných cykloch, ako je tam nižšie spomenuté, ale dávam 2 týždne, 2 týždne na to, aby ste si to otestovali a bugfixovali a nejak sa s vami nepáram. Nemáte nejakú veľkú možnosť odložiť to o rok, o 2. A tie cykly, až dobre, S4HANA sa teraz trošku zmenila, ten Public už je 6-mesačný release, ale väčšina z tých produktov, ktoré ste videli na Progress, Ariba, SuccessFactors, IBP, majú všetky 3-mesačné cykly, to znamená každé 3 mesiace príde sa s nejakou novou funkcionalitou alebo s opravami, s nejakými veľkými opravami. A to tiež nie je podľa môjho názoru úplne udržateľné, aby toto ľudsky mohlo niekto stále testovať. A do toho vlastne prichádzajú časté hotfixy alebo patche, ktoré chodia týždenných, dvojtýždenných cykloch a teda. A súčasne vidíte, že tie funkcionality tých systémov strašne rastú. Každým 3 mesiacmi pribúdajú nové a nové funkcionality a sa do toho tlačia. Nielen SAP, to je jedno, Oracle, Salesforce, s novými featurami. Ja som si zobral taký jeden príklad, ja som strávil nejaký čas života v Prahe na projekte pre Gaznet. Boli v tom celkom piloti, že implementovali cloudovú S4HANA na Publicu. Public Cloud, všetci hovorili, nie, to nedáte, nie možno, dali sme to za 13 mesiacov, sme to naimplementovali, ale čo chcem povedať vlastne, že aj pri tak veľkom systéme, S4HANA, ešte poviete Ariba, OK, Ariba je taký menší tool, relatívne, nehovorím, že to je super, otestovať to za 2 týždne, ale dá sa, ale skúste otestovať komplet všetky enterprise procesy na S4HANA za 2 týždne. To je nonsense,
od kontrolingu cez majetok, cez účtovníctvo, cez dane. Mali tam napríklad používal veľa také ako tie zmluvy, vecné bremená a teda procurement. Není to v ľudských silách. Hej. A druhá vec vlastne, ono sa zdá, že oni vám dajú 2 týždne odsaku na to, aby ste to testovali. Podľa mňa reálne máte týždeň. Máte týždeň na regresné testy a potom máte týždeň na bugfixy. A čo sa nám napríklad stávalo na tom tradične vždy 3 mesiace, každé 3 mesiace, ktoré ešte boli tie releasy, tak nám sa rozsypalo 70% integrácií a APIčiek prestalo fungovať. Lebo sa rozhodol, že 0 musí byť nahradená ráznou hodnotou, napríklad také blbosti, ale vám prestala chodiť integrácia proste výstavných systémov. My sme si to vlastne vtedy počítali, že koľko na toho klienta majú tých releaseov. Toto je release plán odsaku, kde vlastne tie červené sú nejaké väčšie, trojmesačné releasy, tie žlté a zelené reprezentujú rôzne podfixy, menšie, väčšie. A do toho klient mal nejaké svoje malé releasy, nejaké malé zmeny, nejaké dodatočné konfigurácie, teda, ktoré chodili v týždenných cykloch a nejaké väčšie funkcionality ste mohli meniť raz v 3 mesiace. Keď sme to potom spočítali, tak sme vlastne prišli na to, že my máme 73 releaseov ročne. 73 krát, keby sme to chceli robiť poctivo, 73 krát do roka by niekto musel otestovať tú aplikáciu, čo nie je v ľudských silách, alebo je, a museli by ste mať asi oddelenie o 20 ľuďoch, ktorí si na ňom len tomu ničím ľuďom. A ďalší vlastne trend, ktorý vidíme, a to nie je úplne, že teraz z posledných pár rokov, ale je to trend vlastne tých rôznych mikroaplikácií, cloudových, menších aplikácií a je veľká fragmentácia. Kedy si ten podnik mal, teraz preženiem trošku, ale mal jeden SAP R2, R1, R3, proste nejakú čiernu obrazovku, kde mal väčšinu tých svojich procesov, z toho možno ešte nejaké 2-3 aplikácie na logistiku alebo niečo. Ale dneska vlastne, ak sú tie systémy fragmentované, tak poviete si, OK, keď idem ku klientovi, tak my skúste nakresliť, ak vyzerá dneska vaša architektúra, ktoré nástroje používate. A tak mi nakreslíte modré, potom sa ich ešte ja dopytujem. Ideme na to, že tam ešte majú ďalšie x aplikácie, ktoré nám na to nepovedali. A nakoniec, keď si nakreslíme vlastne všetky tie integračné scénáre, tak dostaneme takéto špagety. A to je ďalší element toho, že vlastne, a toto je reálny príklad zase od jedného klienta, kde mali nejaký výslovný systém, kde mali, môžem povedať, bol to ten Gaznet, kde mali zakreslené prípojky plynové, neviem čo. A tie dáta, keď sa vlastne zakreslila nejaký ventil, alebo prípojka, alebo trúbka do zeme, tak sa zaznamenali do GISu, išli do jedného middleware nesli, potom išli do takého údržbovej aplikácie v IBM Maximo, odtiaľ išli do BTP, dostali sa do S4HANY, z S4HANY ešte sme to zase distribuovali do asi ďalších 4 aplikácií. Niektoré tie údaje boli potrebné aj v ďalších aplikáciách BVčku a podobne. A vidíte, 4 middleware, asi 7 aplikácií a toto vlastne reálne sa testovalo, alebo malo sa to testovať nejak takto, že ľudia sa stretnú a teraz je tam človek za tú aplikáciu, aby sme vlastne na jednom meetingu mohli otestovať komplet celý ten proces. Nám do toho prišiel COVID a skončili sme takto. Ne? A to plánovanie bolo o dosť horšie, lebo už len zohnať tých ľudí, aby nemali dovolenky, aby boli dostupní akurát vtedy a podobne. Ne? To vôbec nie je sranda, to bol normálne job pre jedného človeka, ktorý len riešil to, jak naplánovať počas covidu meetingy, tak aby sa tam mohli všetci stretnúť a aby tam bol ten developer za aplikáciu A, konzultant za aplikáciu B, user a teda. A všetkých tých teda do jednej miestnosti, to bolo ako challenge a myslím si, že to je challenge ešte dneska, to nie je nejaká akože výsada covidu a myslím si, že to funguje tak. A ešte keď ste ich tam aj dostali, tak čo, tak sme otestovali 1-2 nejaké scénáre, pozitívny a možno jeden negatívny a boli sme šťastní, že sa nám to podarilo robiť od A po Z, ale nedokázali sme otestovať vlastne tie rôzne kombinácie. No, takže pri integračnom testovaní sa vždy stretávame s týmito problémy, výzvami, keď tu môžeme krajšie povedať, znamená dostupnosť ľudí
pracovná náročnosť, na tú organizáciu, časový faktor, hej, to znamená, vždycky ten výsledok sme dostali v týždňoch, možno v mesiacoch, kým ten človek sa vrátil z dovolenky a teda. A súčasne tá kombinácia dát. Otestovali sme zo pár scénárov, ale určite sme otestovali všetky možné kombinácie. K tomu vlastne budeme mať dneska prezentáciu aj Peter Holčík, ktorý vám ukáže, ako sa dajú smart, tak rozumnejšie testovať rôzne kombinácie dát, aby ste mali väčšie bezpečie toho, že vlastne tá aplikácia je otestovaná skrz naskrz. Tak možno taká trápna otázka odo mňa, ako chcete teda testovať aplikáciu dneska. Toľko asi na mňa. A máte otázku? Já možná mám takovou jako věc. Tohle je super. Okay. Vzhledem tomu, že jste tam měl ty počty těch releaseů a každý týden se vyslovoval a tak dále, to generuje nějaký data. To znamená, že paralelně s tím jste měli projekt afiliace. Protože to jsou kvantity dat na testovacích systémech. Jako, tak to si myslíš. No. Jako to je super. Ale má to své negativy. No, bolo to tak pol na pol. Niektoré tie aplikácie boli na cloudu, tá reformovaná, takže To platí. tam bol nejaký t-shirt sizing, do toho sme sa vedeli zmestiť, takže v podstate s tým tam úplne akoby problém nebol. Problém bol na tých našich aplikáciách, to poviem rovno, napríklad na tomto, na tom ISE, a to IBM Maximo bežalo na takom, ja by som povedal, pseudocloude. Bolo to síce akoby cloud, ale bolo to hostované, bol to jeden server dedikovaný pre Gaznet a tam sme narážali presne na tie dáta. To boli kvanta, proste z toho GISu. Keď si predstavíte mapu Česka a všetky ventily a prípojky a trúbky, tak proste tie dáta boli extrém. Toto bola veľmi stará aplikácia, to bola nová aplikácia, ale hej, presne sme prišli na to, že po každom cykle sme to museli zase vymazať, lebo už sme nemali miesto na disku, proste nebolo, hej. Odtiaľ to ďalej, už sme tak tie projekty nemali, PVčko je na to vychystané, na také kvantum dám, tá SPH, kde bola na publiku, tak sme chceli riešiť, sa priznám, nám upadol ten problém, ale toto bol ten problém veľký a zase to zdržovalo ten projekt, lebo vlastne, aby sme mohli ísť do ďalšej testovacej fáze, tak musíte niekomu volať, musíte povedať, vymaš tú databázu, ale potom zase tam musíme nahrať na novo pred tým testovaním tie refreshnúté dáta, no to bol vlastne problém. Takže souvislosti tady s tímhle to dobrý, ale je potřeba teda se zamyslet nad tím množstvím dat, které se vám vytvoří. No, ale ako archiváciu sme vyslovene nemali, skôr to bol, už to bolo v teste, tak to boli také refreshe. A jasne, že veľakrát problém ešte toho testovací fáz, tak nemáte tak isto nadimenzovaný testovací server, alebo a pre produkciu. S tým sme mali problém. To sa priznám, nároveň to bol veľký problém, lebo v podstate tie dáta mali skoro obdobnú veľkosť, ako ich mali v produkcii. A jak je to, vždycky máte produkčný server, ktorý je 5-10 krát silnejší, výkonnejší, väčší disk a ramka, niečo ako to, čo máte v teste, lebo keby ste mali mať taký istý v teste, tak sa môžu platiť. No to je jakoby jedna věc a druhá věc v momentě, když testuje několik, že jo, tak vlastně, kdyby já nevím, 100 uživatelů v jeden rád něco pustilo. Jo. Znamená, vlastně se to tam musí nějakým způsobem jakoby posunout. Všechno dělá se jeden, další fáze nebo něco takového. Protože jinak pak v tom případě je potřeba mít naddimenzovaný ten testovací systém, což je teda velký náklad. To někdo nechce. Nikdo nebude platit. Takže ten uspořádání těch testů jako za sebou, aby ten performance nebyl, ta zátěž na ten systém velký, se musí nějakým způsobem naplánit. No, a súčasne sme tam riešili, tak vám to možno príde vtipné, ale riešili sme, že OK, ako otestovať performance. OK, dneska tých nástrojov je X, 30 má tiež nejaký neoload, ale máte load runner a podobné performance testovacie nástroje, ale na testovacom prostredí, na produkcii to testovať nemôžete, ne? Tak vlastne vždy sme akoby nejak extrapolovali, že keď to trvalo 2 sekundy, tak asi na produkcii to možno bude trvať sekundu, ale sú také jako to znamená, že systém bude měřit i čas té transakce, nebo to je. Ja možno vysvetlím, dostaneme sa k tomu, budeme vám vysvetľovať, vy tam
tie rôzne produkty. My sa cítime úplne najlepšie v tej Toske, ale robíme trošku aj performance, ale tá Toska od Tricentissu není nástroj na performance testing. Okay? Sú na to iné, lepšie nástroje a to Toska je na automatizované testovanie, ale nie na performance. Niekedy chcete odmerať, že dobre, keď to spustí tú istú transakciu na 2000 používateľov alebo 2000 používateľov, my sme presne toho klienta bol ten problém. Tí montéri vyšli zo šatnu a zapli si všetci o 7 ráno tablet. Nám to spadlo, samozrejme, lebo nikto tu záťaž nečakal, nikto nečakal, že 2000 ľudí naraz vyjde v tej jednej minúte a oni vyšli nakoniec, hej. Keby sa to rozložilo, bolo by to fajn. Takže asi tak. Máme větší problém s synchronizací, že se určitě simulace. Máme obchodníky, že 400 obchodníků neděli večer synchronizuje. Ale tomu nezabráníte, no. No, museli jsme si. Každý měl hodinu oddíl. Aj to je riešenie. Ale ten klient nám povedal, ja nemôžem zabrániť tým monterom, aby teraz išli polna. Proste neriešili veci. Dobre, kľudne ešte sa pýtajte. Terka, máme nejaké otázky na online? Dobre, OK. Tak ďalšia prezentácia ešte bude od Vita Nohejla a zo SAPu. To bude posledná taká, poviem na rovinu, taká salesovejšia prezentácia. Potom už sa dostaneme k tej praktickejšej časti.